Svadbing. Svadobný podcast o všetkom, čo súvisí so svadbami. Svadobné omyly, pikošky, mýty a pravdy, jednoducho realita svadieb z pohľadu svadobných profesionálov. Dobre, Terka, ty ako wedding planner teda určite sleduješ všetky svetové trendy. Vieme, že na nás vybiehajú zo všade rôzne videá, sú tie trendy rôzne. A možno niekedy mne to príde, že si tak protirečia tie trendy, lebo niekde sa hovorí, že jednoduchosť, niekde sa hovorí, že strašne všetko tak, farebné, všetko gíč. Takže čo je podľa teba najbližšie trendy vo svadbách na túto sezónu, najbližšiu? Ja by som ti to asi, Kati, povedala, takže presne ako si povedala, aj na Instagrame, keď si pozrieš niekoľko reelsov, tak každý ten reels ti ukáže iný trend. Ja by som vám možno povedala, čo je za mňa fajn, čo sa páči aj mne a čo si myslím, že tento náš slovenský trh je schopný akceptovať. Veľmi sa mi páči, že idú do popredia perly. Perly sa objavujú teraz kdekoľvek. Či sú to šaty, či sú to závoje, či sú to doplnky, náhrdelníky, náramky, topánky. Čiže nebáť sa toho a perly boli, sú a vždy aj budú podľa mňa veľmi trendy. Čiže ak sa dá, tak nevesta má šancu sa pohrať aj s týmto doplnkom a využiť ho kdekoľvek na tej svadbe. Ďalej sa mi veľmi páči a to som postrehla tento rok, že sú to nejaké personalizované nápisy, napríklad na závojoch, rukávoch, na šatách a veľmi sa mi to páči, lebo okrem mien alebo napríklad dátumov, čo sa dajú vyšiť, tak si tam viete vyšiť nejaký odkaz alebo nejaké heslo, ktoré sa vám páči, životné moto. Čiže to je veľmi pekné. Čo sa mi ďalej páči, že sa trošku vracajú tie 80. roky. Áno, hovorili sme tu, že nedajte si radiť niekým spred 30-40 rokov. Ale aj móda sa vracia, veď široké gate, čo sme nosili dakedy, tak sa nosia aj teraz. Tak. A pre mňa sú aktuálne veľmi krásne tie také retro torty, biele s takými tými klasickými, s tým klasickým zdobením. Tie špičky také, ako staré mami. Áno. A oblúčiky, do toho koktejlová čerešnička alebo nejaká kvetinová jemná výzdoba, takže je to veľmi pekné a poteší to podľa mňa aj tie staršie ročníky, aj tie mladšie ročníky. No a čo by som ešte tak spomenula, sú to určite šaty, ktoré nevesty veľmi riešia a sú to šaty, konkrétne sa dajú meniť na niekoľko variant, spôsobov a jedny šaty, ktoré si oblečíte ráno, môžu inak vyzerať večer, takže sa tam pridáva nejaká vlečka, závoj, viacej vrstiev, ktoré si postupne napríklad dávate dole, ako pokračuje tá hodina. Takže za mňa sú toto veľmi také príjemné trendy, aplikovateľné aj pre slovenské nevesty. Neviem, či ťa ešte niečo napadne. Ja by som len dodala k tomu, že teda my máme za sebou viacero projektov, takzvaných editoriálov, kedy si teda simulujeme svadbu. A presne tieto veci, čo sa tam vypichla, sme si na tie editoriály vyberali. Čiže perlový závoj, ak si pamätáš, v Trenčine. Áno. Úplne super. Personalizované prvky, to sme nedávali. Ale myslím si, že preto, lebo je to pre každý ten pár veľmi špecifické a nedá sa to nejak v tom salóne zapožičať alebo nejak to nasimulovať, lebo je to naozaj taká špecifická záležitosť, že si to ten pár sám vytvára. Áno, takže to. Potom tortu. To sme mali nedávno, takže presne tak, ako bol trend napríklad. Boli strašne dlho marcipánové torty, že celé marcipánové kvety, proste všetko tip-top. Potom sme tu mali nahé, polonahé torty, to bol veľký trend. A myslím si teda, že teda zo zahraničia to k nám príde presne tieto retro torty zdobené špičkou, že keď sme si my dali robiť túto tortu na editoriál, tak cukrárky boli úplne zhrozené, že to je strašné. Ale príde to. Myslím si, že to príde. No a ešte keď som hovorila o tých šatách, teraz ma napadá, že veľmi aktuálne sú teraz tie mini šaty, alebo sakové šaty, alebo šaty bez kruhu, ak si všimla. Áno, že jemné obopínajúce siluetu, takže treba sa pohrať aj s týmto, že už naozaj upustiť možno trošku od tých takých princeznovských a tortových šiat, ale skúsiť sa pohrať naozaj aj s tou vašou postavou, s vašou siluetou a možno aj do niečoho odvážnejšieho. A keď to aj nebude na celú svadbu, napríklad ako tie minišaty, tak možno pred polnocou, cez polnoc, od jednej na celú noc si to môžete
obliec a budete za kráľovnú večera. Tak možno nechať si poradiť v tom salóne, čo sú aktuálne trendy. Za mňa možno také odvážne tvrdenie, ale ja už nechcem na žiadnej svadbe vidieť bohošaty. Toho myslím, že už bolo celkom dosť za posledné sezóny. Áno. Beriem, ak sa to niekomu páči, je k tomu prispôsobená celá svadba, nech sa páči, ale za mňa teda už nie. Samozrejme záleží od typu postavy, Presne komu tak. sa čo hodí. Ale teda my sme teraz obehali dosť tých svadobných salónov a videli sme tie nové trendy a je to super. Je to niečo iné, niečo, čo tu ešte nebolo, niečo, čím viete ohúriť na tej svadbe, že teda wow, že dá si dole plášť, nevesta má úplne iné nové šaty. Tak. Takže určite by som do toho išla. A sú to taká praktická rada, že sú to jedny šaty za jednu cenu a viete ich využiť ako keby ste si kúpili 2, 3 alebo viacero šiat, že dá sa s tým naozaj pohrať. Tak. Za mňa ešte veľký trend, ktorý sa vrátil, samozrejme, z 90. rokov asi, to tak typujem Champagne Tower. Čo si o to myslíš? Áno, milujem to. A keby som mohla, tak to zaradím aj na svoju svadbu. Je to podľa mňa príjemné osvieženie aj pre tých hostí, aj pre ten samotný pár, lebo je to zábava, niečo sa deje, je to iné, fotografi to radi fotia, kameramani to radi natáčajú a aj si vypijete, aj si užijete, takže je to za mňa určite áno. Ja by som to možno dala niekde na úroveň krájania svadobnej torty inak. Tie nevesty, alebo teda aj ženichovia, ak nás počúvajú, čo by som bola veľmi rada. Keď nemajú to sprostredkované. Tak možno by som to priblížila, že teda je to taká väža postavená z pohárov, z misiek, alebo teda z martiny pohárov. A nevesta a ženích leje vlastne od vrchu ten šampus a pekne to steká. Má to veľmi dobrý efekt, minimálne na fotky. My to zbožňujeme. Bude to vlastne... Ja som to napríklad teraz fotila aj u mňa v štúdiu, mimo svadby. Čiže za mňa určite áno. A možno ešte balóny na fotenie. Balónové kytice sú teraz veľmi podľa mňa v popredí. A vidno to na veľmi veľa aj Instagramových účtoch, aj Pinterestových účtoch, takže nebáť sa aj sa pohrať trošku s farbami, s niečím dynamickým, s niečím, čo proste možno ten váš taký nudé štýl, alebo bohoštýl, alebo niečo veľmi tak akože príjemné trošku obzvláštni a zvýrazní. Tak za mňa akože balóny ako samotná výzdoba na svadbu mi nejdu, ale na to fotenie. Áno. My sme mali vlastne teraz také fotenie s balónovou kyticou, kde nevesta držala farebné balóny a bolo to akože a bola fakt, oblečená super. v minišatách a zožalo to veľký úspech. Áno, a mala farebné topánky, takže úplne sme to doladili do posledného detailu. Dobre, z môjho pohľadu možno ešte, čo sa týka fotiek, určite sa nám vrácia z 90. rokov blesk. Čiže fotograf na každej svadbe za mňa musí mať nasadený blesk na foťáku. Tak treba ale povedať, že aby sa tie nevesty nebáli, že budete teraz vyblískané, budete mať červené oči a niečo takýmto smerom, ale naozaj tie fotky s bleskom sú už dneska veľmi príjemné. Áno, je to, ten blesk teda treba používať. Sú také možno dve cesty, že teda buď ho riadne priznať a je to také riadne také harsh, ale na to musí byť pár. Sú na to páry, ktoré vyslovene to chcú. Alebo potom len tak jemne, lebo treba si povedať, že ten blesk dotvára takú tú nadčasovosť, že na tú fotku, keď sa pozriete aj o 10 rokov, tak jednoducho si poviete, že wow, že dobre. Ano. A nie, že sa pozriete na svoje fotky a sú celé ladené do oranžových farieb, ktoré ešte na Slovensku stále letia. A si poviete, že pre Boha, prečo sme tam taký oranžový? Hej. Takže za mňa teda blesk a robiť nadčasové fotky. Nepodliehať veľmi trendom, alebo ich zakomponovať tak veľmi jemne do tých fotiek, aby fakt, keď si poviete, že o 10-20 rokov alebo vnúčatánke to budete ukazovať, tak sa vás nebudú pýtať, že pre Boha, ako bol taký trend, čierno-biela fotka, ale niečo farebné. Tak. Že pre Boha, to prečo ste robili, že treba sa na to pozrieť takto a vyberať si podľa toho aj fotografa. Ale zase je to vec vkusu, je to môj názor. Som si istá, že veľa kolegov mojich sa s tým nestotožní, ale myslím si, že to ide zo zahraničia. Svetoví fotografi proste to takto robia a vieme, že tie trendy prichádzajú zo zahraničia, zo západu. Takže... Ale tak presne o tom celý čas rozprávame, že vlastne sú to tipy pre vás, čo si môžete z tohto odniesť a čo sa vám bude páčiť a čo naopak zase nie.
Dobre, možno ešte niečo k výzdobe? Aké farby, alebo... Tak to je tiež taká téma, no za mňa úplne neviem to odhadnúť na túto sezónu. Vieme, že teraz farbou roka sa stala taká tá marhuľovo-oranžová alebo rúžová. Niektoré videá vám ukážu brutálne farebné výzdoby, niektoré vám naopak ukážu veľmi niečo jemné, možno s nejakým malým farebným akcentom, ale tu by som to nechala plne na vás a na nejakom doporučení dekoratérov, prípadne aké kvety máte v sezóne, čo viete použiť a neriadiť sa možno nejakými úplnými trendami, ale nejakým takým vnútorným cítením a niečo, čo vás tak vystihuje, v čom sa vy cítite príjemne. Tak určite k tejto téme si pozveme nejakého zaujímavého hostia z oblasti dekorovania svadieb, ktorý nám možno k tomu povie niečo viac, čo my sme nezachytili. Tak. Nie sme na to úplní odborníci.